Nespíš? Ako môžem spať, keď sa tu dvere nezavrú celý deň? Len som ti chcela zaželať dobrú noc. Dobrú noc. A ako sa cítiš pred zajtrajškom? Kedy si mala naposledy rande? Prosím ťa, prestaň ma rozšuľovať. Už mám toho všetkého dnes dosť. Musela som si dať tabletku na upokojenie. Ale no tak, veď to nemôže byť také hrozné. Od Jirguša viem, že je ešte šibnutejší, než som si myslela. A ty na čo počúvaš Jirguša? Veď dobre vieš, že on stále preháňa. Áno, to viem, ale hovoril mi, že sa na mňa stále vypitoval. Peťka, ja zvládnem naštvaného chlapa. Ale zamilovaného? Ale prosím ťa, Jirguš trepe. A okrem toho, so zamilovaným chlapom sa o mnoho ľahšie manipuluje. A nehovor, že nie. Nie. Nemala som sa do toho nechať zatiahnuť. Ja myslím, že by som sa na to mala vykašľať. To nemôžeš. Je to jediná možnosť a na všetkom sme sa dohodli. Tebe sa to ľahko povie. Ty máš Kryša, behá za tebou Šimon. Ty nemusíš ísť na rande so starým, vypelichaným kriminálnikom. Ja ťa chápem. Ale ty to zvládneš, babi. Ty zvládneš všetko. No, tak si poď pekne laškať, nech si zajtra krásna prevasila, áno? Prosím ťa, prestaň. Ja by som si radšej lahla do trúly, než i zajtra na stretnutie s ním. No, dobrú noc. A prosím ťa, nepanikár. Dobre to dopadne. Dobrú, a bež už tiež mi nepomáhaš. Zajtra dotkneš, ja ti prisahám, že ťa na mieste zabijem.